Už by aj stačilo, nemyslíte? Turisti parkujú nelegálne na súkromných pozemkoch, a to aj napriek zákazom. Navyše si ešte tipy na takéto odstavovanie zdieľajú medzi sebou na sociálnych sieťach. A to len preto, aby nemuseli platiť pár eur za parkovanie. Tieto zábery sme natočili v Tatrách. Ukazujú turistov z východu, ktorí zaparkovali poštlžne až cez dve parkovacie miesta na súkromnom parkovisku a išli na výlet. Snažili sme sa privolať aj mestskú políciu, tá však zasahovala niekde inde. Čakali sme viac ako hodinu a nič. Mestských policajtov je jednoducho na tak veľké územie príliš málo. A ako to skončilo? Prišiel majiteľ vozidla, ukázal nám prostredník, zasmial sa a odišiel. Mesto Vysoké Tatry. Ako sa majú brániť domáci? Tí musia platiť za parkovacie karty 50 eur. A výsledok je taký, aký je. Nie je to nový, ale stále nevyriešený problém a dôsledok toho, na čo sme poukazovali, návštevníci radšej nelegálne zaparkujú auto, ako by mali platiť za predraženú verejnú dopravu, kde za jednu cestu zaplatia 4 eur. Milí turisti, ak si už chcete užívať krásy Tatier, nemáme proti vám nič. Ale uvedomte si, že my tu žijeme a pracujeme a vy ste tu iba na návšteve. Začnite sa správať k Tatrám zodpovedne a nie ako grobiani. Pomôžte aj vy vrátiť život do Tatier a zachovať ich pre naše deti a budúce generácie.